Bože, je zdá, že pani útokov dnešného večera, útok, ktorý dneska môže ohroziť aj domácu rakšu. Máme už sa to len prebeží prvý celok, tu časť kasi skorý kýde a zatoče. Krásne výborné to zatoče, tak vystáť pôsob. Ste to videli, veľmi rýchlo voda, keď ste posledné sekúde krásne rozbehnuté, práve podal, žiaľ Bohu.